Najobľúbenejšia časť FIFA, začiatok Toty toc. Neviem ľudia, čo je vaša najobľúbenejšia časť Fifi? Asi, keď musím jednu vybrať, tak asi začiatok. To asi povie aj väčšina ľudí z vás, predpokladám. Dajte vedieť, čo je to u vás, čo je pre vás najobľúbenejšia časť fify. Akože pre mňa asi začiatok, asi hej, asi ten úplne, že začiatok, proste keď spoznávaš tú hru, jo, asi. Ale inak akože baví ma aj Toty, lebo proste opening, proste vtedy to najviac tak žije podľa mňa tá FIFA. Podľa mňa to je taký pík FIFA, keď je Toty, to je podľa mňa pík úplne. Um, baví ma aj Toc, lebo to je proste super promo, veľa kariet, dajú sa ľahšie získať, není to jak Toty, ale aj viac padajú a tak. Potom koniec Fifi je zase že proste všetko je lacné, môžeš skúšať karty, máš na to čas, lebo sú prázdniny a tak ďalej. Čiže každá má niečo do seba, ale hovorím, keď musím niečo vybrať, tak je to asi ten začiatok. Hej. Lebo tam proste hovorím, je to nová hra. Je to nová hra, spoznávaš ju, si nahajpovaný každý deň, že ty vole, chcem hrať, chcem hrať, chcem hrať, chcem hrať. Že nezajímať ani tak moc ten kontent, ale proste fakt chceš hrať proste ten gameplay. Je to také fresh, nové všetko. Takže, takže tak, no. Začiatok potom je tá FIFA pre mňa mŕtva. Ako viem, že niektorí to možno tak máte, Možno, vieš čo, viem si predstaviť, hej, že to obdobie pototy pred toc je možno také mŕtvejšie. To je možno také najmŕtvejšie obdobie, by som povedal. Ako máme veľa prom, ale keby mám povedať najmŕtvejšie obdobie, tak je to zvyčajne, samozrejme, pár týždňov pred novou Fifou a to obdobie pototy pred toc. Potom toc to zase tak oživí, viacej ľudí sa vráti a tak ďalej, proste to zase hrať. Je to také živšie, veľa odmien a tak ďalej a potom napríklad počas leta to pre mňa celkom žije, lebo ten content to drží. Proste väčšinou v lete je fakt super content proste. Ten drží tu FIFU vždycky živé, že je to celkom sranda. Čiže, čiže tak, no. Čiže tak. To ešte ok, ale toto zabíjajú hru imo. Toto zabíjajú hru. Ako, neviem, v akom zmysle myslíš, že toto zabíjajú hru. Podľa mňa TOTS je jedno z najlepších prom. Keby nebolo TOTS, tak to je mŕtve proste. TOTS je super. Toc to mu dá taký druhý nádych, proste to je taký vždycky dosť veľký hype a pri tom už je koniec tak FIFA, už ako sa blížiš ku koncu. Čiže pre mňa za mňa fakt, je, také hlavné checkpointy FIFA sú, že začiatok, TOTY, TOC, letné promá a nová FIFA. To sú také, také hlavné checkpointy, ak by som rozdelil FIFA cyklus. Tak by som asi povedal.